musím říct, že tady hodně lidí je vidět, že Trnava žije fotbalem. Tady jsou tady kluci, co vlastně jedou za Trnavu a Martin Škrtel, takže no, to jsou největší taháci tady dnešní autogramiády. Já jsem tady jenom takový doplněk z Česka. Moc, jsem rád, že film poběží ve slovenských kinech. Přeci jenom jsem se narodil vlastně za Československa a ke Slovensku mám pořád velmi vřelý vztah a mám Slovensko rád, takže jsem nadšen, že ten film může běžet tady v kinech. Jsem strašně rád, že film Jan Koledej na Slovensku, protože na Slovensku se cítím dobře. Díky Atilu Vegovi jsem tu poznal spoustu skvělých lidí, chovali se tu vždycky ke mně srdečně, skvěle, takže jsem strašně rád, že jim tu můžu představit druhý film. A ještě víc rád jsem, že jim můžu říct, že ten třetí můj film bude zase o Slovákovi. Takže oni jsou takový vždycky pumpujou, tleskají, jsou srdeční, takže jsem rád, že jsem se sem mohl zase vrátit. Myslím, že to bude velmi, velmi zaujímavé. A takisto ma teší, že som mal možnosť Honzu spoznať, pretože poznali sme sa iba na jahisku ako superi a som rád, že som bol oslovený tým, že aby som účinkoval jeho filme. Je to pre mňa obrovská čest a to, že tu dnes môžem byť, tak sa strašne teším. Keď som videl jeho príbeh, tak naozaj ten chlapec, čo vybojoval, vybudoval klobúk dole a naozaj mal som veľmi veľa častia z Zimomorálky, že naozaj z jednoduchého chlapca, ktorý proste išiel za svojím cieľom, nemal to ľahké, tam ho odsudzovali, hejtovali ho a aj tak išiel za tým, takže velikánsky krok urobil a urobil úspešnú kariéru, takže klobúk dole a naozaj mu fandím a som veľmi rád, že môžem tu byť na premiére a môžem podať ruku. Ďakujem, Janko. Jano Koller je hráč, ktorý si to aj zaslúži tou svojou kariérou. Hral som proti nemu, viem, čo to je za chlapa, ale myslím si, že v tom veľkom chlapovi je obrovský kus srdca a je to naozaj od prvého pohľadu taký dobrák. Takže ja si myslím, že tento film bude dosť pozitívny a chytí veľa srdc a ja sa na ho veľmi teším. Je naozaj inšpiratívny, výnimočný a keď niekomu sa mohol natočiť film, tak to bol naozaj iba Dinovi mohol byť a naozaj ten, každý žijeme nejaký svoj príbeh životný a jeho naozaj není obyčajný, ale výnimočný. Jednoznačne odporúčam a ja si myslím, ako som povedal, spomínal, že je naozaj veľmi inšpiratívny pre futbalistov, ktorí si možno tak neveria, alebo ktorí tú kariéru
nedúfajú, že bude taká veľká a Honza je naozaj krásny príklad do všetkých. Super, fakt super film, užil som si to a ten príbeh, ktorý Honza porozprával, bol inšpiratívny a verím, že sa všetkým bude páčiť ako. Tým, že to robí Petro Vetrovský, tak je to nejaká záruka. Motivačný, inšpiratívny príbeh jednoduchého chlapca z malej dediny, ktorý dotiahol proste do vesmíru. Presne tak, No limit. No limit, úplne to tak, že... Výborný príbeh, motivačný, mal som aj slzy zimom reakciu, naozaj, takže motivačný a na základ je to, že naozaj vidíme jednoduchého chlapca, ktorý asi aj tak aj ostal, takže to je na tom najdôležitejšie, že proste, jak povedať, že kde začal, tam končí, pre mňa najvážnejšie. Super, som rád, že prišli lidi, ktorí mám rád, ktorých som poznal pri prvním filmu, že tu byli Attila Vek, Patrik, Myši, spousta mých kamarádů, Slováků. Celkově já mám Slováky rád a byl standing ovation, všem se to moc líbilo, rodině Škrtelovej, takže jsem rád a spokojený.